telefon vyzerá, že drží, aj keď akože by... OK, what's up, s kým tu dneska som? S Kačkou. Ahoj. S Luci. Eliška. Prvá otázka je, že či ste členky Mobile Foxu? Ne. Ak by ste boli členky Mobile Foxu, tak môžete vyhrať 1000, ale keďže nejste, hráte už iba o 200, ale zároveň môžete vyhrať aj Mobile Fox Creed. Ste ready? Jo. Vidíte hento srdiečko? Budete hrať petang. A tá z vás, ktorá hodí bližšie k tomu srdiečku, tak vyhráva Creed a vyhráva aj 200 korún. Aj, druhá adeptka, ideš? Dobre, lepšie. A ideme na tretí pokus. To bolo úplne vedľa, ale nevadí. Ty vyhrávaš tento Creed? Wow, máš iPhone 16? Ale šetrím na ne. Super, tak do budúcna a ešte vyhrávaš aj 200 korún. Ďakujem. Pohode, môžeš zakývať a môžeš byť šťastná, ľudia. Som šťastná. OK, ľudia, aj po týchto všetkých pádoch sa ideme pozrieť, či to telefón prežil, ale verím, že áno. Jak môžeme vidieť, skličko je síce rozbité, ale poďme sa pozrieť na displej. Zozadu je telefón úplne nedotknutý a ideme dať dole skličko. Wow, ako nový. Mobile Fox.